už. No a školstvo, ale hovorím, tak to je záležitosť legislatívy, ktorá určuje nejaké pravidlá potom toho, ako mesto Banská Bystrica sa dokáže postaviť k tomu, že je zriaďovateľom istého počtu základných škôl, materských škôl, ktoré si vyžadujú podporu, jednak hardware a potom investovanie. Ďakujem za slovo. Som najskôr chcel povedať, že v roku 2013 bol tu urobený taký prieskum, kde občania mesta Banská Bystrica označili ako najväčší problém nezamestnanosť. To si dovolím naozaj vo vzťahu k tomu, že sme práve v takomto centre označiť za najviac ohrozené skupiny. Sú väčšinou ľudia po 40, po 50, respektíve mamičky s deťmi. No a tu si dovolím naozaj sústrediť svoju pozornosť na to, aby vlastne tieto centrá naozaj využívali ten priestor, ktorý by mohli poskytovať tým mamičkám, a to tak, že jednak ďalšie nejaké vzdelávanie, respektíve príprava na zmenu práce. A toto budem podporovať z toho môjho pohľadu, že toto vnímam ako hlavný problém tej generácie, ktorá naozaj sa teda pripravuje na to rodičovstvo a teda chce ako teda rozvoj toho mesta. Takže nebudem ďalej hovoriť, ale tak, na toto sa chcem zamerať. Osobnostný rozvoj. Ďakujem. Ďakujem pekne. Ja tú tému naozaj vyseknem, tak ako ste nás požiadali, čo sa týka teda tých mladých ľudí. Otázky, ktoré boli načrtnuté zvonka, sú samozrejme, pociťujeme ich, sú tu, sú reálne. Vnímam to cez stabilizáciu systému, ktorý máme, aby bol reálne pomenovaný tok, ktorý máme od jaslých škôl. To, čo vy vytvárate v rámci, dovolte mi povedať, tretieho sektora, kde sa nachádzate, to treba zadefinovať a podporiť do maximálnej možnej miery, aby to bolo súvzťažné k systému mesta. Ja chcem povedať a znovu zopakovať, že mesto nemôže byť v komforte, keď sa chce rozvíjať, aby strácalo budovy, ktoré tu školské zariadenia dneska majú. Nemáme na to v rozpočte, aby na túto infraštruktúru dobudovávali. Nemáme ani iné aspekty v rámci tohto pohľadu. A znovu pripomínam aspekt aj veľkej politiky, kde strana, ktorú zastupujem, vytvára podmienky pre nárokovateľné jasné školky. Vieme o tom, že z hľadiska ministra školstva bola posunutá kategorizácia škôl z hľadiska počtu alebo platenia na triedu, nie na žiaka a podobne, čo bude treba tiež zapracovať. A tento kontext je len drobným výsekom toho, že je to podpora preto, aby rodičia, keď pôjdu za svojou prácou alebo si ju hľadať, nachádzali pocit, že ich deti sú v správnych rukách a že tu mimo pedagogického procesu vieme podporiť aj výchovný proces. Celé ďakujem. Povedem veľmi stručný, rodina a dieťa. Samozrejme, tie otázky sú úzko spojené, investície, nájomné byty, ale zameral by som sa skôr na využitie zdrojov, ktoré sú disponibilné aj v rámci mesta, a to sú zdroje, ktoré je možné využiť v rámci voľnočasových aktivít. Jednak pre matku, ktorá je s dieťaťom na materskej dovolenke, a jednak pre dieťa. Sú tu predškolské zariadenia, sú tu školy, sú tu nevyužité priestory a myslím si, že takéto centrá, ako je vaše, by mali byť súčasťou každej jednej mestskej časti. Možno by bolo dobré, keby jedno takéto centrum bolo ako metodické centrum a ostatné by v podstate dostávali metodický support z tohto centra. Tie ďalšie náväzné veci, čo sa týka materských škôl a základných škôl, myslím si, že je to možné riešiť s využitým potenciálom takisto, ktorý je. Základné školy, neviem, či je ekonomicky únosné rekonštruovať materské školy, ktoré sú morálne zastaralé. A myslím si, že oveľa výhodnejšie by bolo využiť potenciál základných škôl, pokiaľ takýto je, priestorový, a integrovať možno materské školy do základných škôl. Takže vieme, že mesto má strašne veľa problémov, nechcem tu vôbec ísť s kritikou súčasného vedenia, ale ja by som bola tiež veľmi rada, keby sa povýšila trošku úcta k materstvu. A tak ako poznáme z rozprávky o 3 grošoch, tak ten 3. groš, ktorý dávame deťom, verím, že sa nám raz vráti, pretože deti je naša budúcnosť. Aké sú také vaše vízie? Čo by ste v tejto oblasti chcela vedieť? Tak určite je to o komunikácii a verím, že teda pri nejakej tej diskusii a nájdeme riešenie problémov.
Ďakujem. Nech sa páči. Ďakujem. Veľa podnetov, veľa riešení. A vy sami, ako materské a rodinné centrá, ste úplne jasným príkladom toho, ako sa to dá za akýchkoľvek okolností, lebo ste modelom zahraničným, ktorý sa dá implementovať sem na Slovensko veľmi príjemným spôsobom, napriek tomu, že máte také problémy, alebo boríte sa s tými problémami, ktoré sa všetky, tak či tak, odvíjajú od ekonomiky. A to, čo si ja predstavujem ako riešenie, je opäť niečo iné, než len natrčená ruka. Je to vytvorenie možno grantového systému v rámci samosprávy a nie len teda toho. Nehovorím o zdrojoch, ktoré sú v meste, ale ktoré sa možno dajú iným spôsobom zužitkovať práve na takýto systém lepší. Myslím si, že riešenie vašou cestou, pretože vy ho poznáte vlastne najlepšie, tak je asi najjednoduchšie, to znamená, že spolu si sadnúť a spolu si povedať, že potrebujeme toľkoto a toľkoto a tie zdroje sa určite vždycky nájdú. Ja som tak naučený, že riešenie problému sa nachádza v probléme samotnom. Čiže keď toto rozlúštime, čo si myslím, že je veľmi jednoduché, tak ho jednoducho nájdeme. Ja ešte dokončím tu jednou vetou, že tu treba nerušiť školy, dobre, ale je potrebné vytvoriť 0. ročník, dobre, sú deti, ktoré niektorí nevedia po slovensky, dobre, hlavne rómske deti, dobre, to znamená, že je tam podpora vytvoriť tie 0. ročníky a na tie veci prostriedky sú. Ďalej, ak chceme dostať prostriedky do školstva a do celej štátnej správy, tu nemôžu monopoly platiť 22% daň, rozumiete? Tak ako v Nemecku, každý sa tu rozpráva o Nemecku, o Rakúsku, len veľké podniky v Nemecku majú 70% daň, dobre? Tých 70% robí asi toľko, že to je 3,5 miliardy eur. Každému z vás, učiteľovi, žandárovi, vojakovi sa zvýši plat týmto, že by sme zvýšili, takže prídu tie peniaze do štátnej kasy, tak sa zvýši plat o 150 až 200 korún mesačne, 200 eur, prepáčte. Fakt ste mimo tému teraz. Akože to, a ako chcete peniaze dostať? My sme dobrovoľníci. A to neviete, že ste... Ja nehovorím, že nie ste dobrovoľníci. Z týchto 3,5 miliardy sú prostriedky aj na, aby sa dotovali aj neziskové organizácie alebo takéto centra. Ale keď v štátnej kase nebudú peniaze, mesto zatiaľ nemá žiadne ciele, rozumiete? To má len to, že koľko rozdá a je koniec. To znamená, že keď dojdú tieto prostriedky, tak môžete, povedzme, vy nedosiahnete, že neberete výplatu, ale dostanete na toto centrum, dostanete prostriedky. A tomu správne rozumiem, zo svojej pozície by ste chcel ovplyvniť aj legislatívu. No legislatíva musí, ak chce štát podporovať určité veci, dobre, rodinu a veci podobné, to znamená, nemôžeme tu, aj teraz sa pridalo 28 eur, lebo koľko na minimálnu mzdu, lebo to je všetko o rodine, viete, keď nemajú na chleba, tak je to o tom. A my sme hovorili, ako HZDS, my hovoríme, no, tak rozprávajú, keď oni majú tému, my máme, ja mám toľko tém, že to je strašné, ale vy hovoríte, odkiaľ tie prostriedky, no štát musí týmto zodvihnúť dane. Snáď ešte budeme... Nemôžu 200 miliárd slovenských korunách odnášať do Nemecka, a potom sa nás majú, kde nie na šport, nie na dobre, a nie ani na vaše centra. Ďakujem. No na to, aby som podporil z titulu pozície primátora materské centrá, predovšetkým potrebujem vedieť, aký druh podpory materské centrá očakávajú. Ja som konštituoval radu pre mimovládne neziskové organizácie ako poradný orgán primátora a na pôde tejto rady by som teda chcel otvoriť diskusiu pri stretnutí so zástupcami materských centier, aký druh podpory je vlastne očakávaný, pretože vy sami najlepšie viete, čo vám chýba, aký druh podpory očakávate a myslím, že odpovede na otázky potom vygenerujú vlastne tú energiu, ktorú potrebujeme vyvinúť.
môžem do toho vstúpiť, neviem, chvíľu som bola preč, neviem, či to spomínala Danča, ale momentálne najväčší problém, s ktorým sa boríme, sú priestory. Priestory, v ktorých by sme mohli fungovať. Hviezdičky sú momentálne bez priestorov, Mostíkovci to majú tiež veľmi ťažké. My máme kráľovské priestory a málo centier na Slovensku má takéto luxusné priestory ako my, ale tiež je to, máme tu vedľa, ale tiež je to dočasné, zmluva nám končí zhruba o rok a nevieme, čo s nami ľudia. To je najakutnejší problém. To je najakutnejší problém, sú priestory pre nás. A s kým máte zmluvu, keď sa som spýtal? S mestom. Dobre, čiže tak potom diskusia je v tej rovine, že na s riaditeľmi základných škôl, ktorých obsadenosť je bohužiaľ stále nízka a nedá sa očakať, by sa zásadne zvýšila, sa potom treba rozprávať, či by sa dali adaptovať nejaké ich priestory na činnosť, na fungovanie materských centier. Čiže niečo také si viete predstaviť? Určite. Ďakujem. Takže ja tiež by som povedal skôr, že dneska v Banskej Bystrici, a boli sme to svedkami aj v minulosti, boli zrušené viaceré inštitúcie a po nich zostali priestory nevyužité a tie budovy chátrajú. Čiže najskôr sa treba zamerať na takéto priestory a poskytnovať ich v prvom rade takýmto organizáciám, ktoré majú takéto ako ušľachtilé ciele. Ale možno, že by som si trošku chcel aj pomôcť takým príkladom, že keď chceš niekomu pomôcť na jeden deň, tak mu daj rybu, a keď ho chceš mu pomôcť na trvalo, tak ho naučí aj ryby. Čiže naozaj tam by som išiel aj tou pomocou tej metodiky, pomoc týmto materským centrám nejakých týchto rozvoja, aby naozaj tie mamičky sa tu naozaj nestretávali len vyslovene na káve a zabili tu nejaké 2-3 hodinky a potom išli spokojne domov. Ja len chcem, nie, ale vrejme, že, lebo niekto si to tak predstavuje, že to tak môže fungovať. Ja som si prečítal dokonca aj vašu internetovú stránku a tie projekty, ktoré vlastne realizujete, sú veľmi dobré. No. Takže naozaj toto by som chcel ešte viacej podporovať z tej pozície, že ten primátor má teda možnosť hlavne personálne vám pomáhať. Takže, ako som povedal, tie priestory sú a treba vám aj metodicky pomáhať. Ďakujem. Mám otázku, môžem, že ako metodicky? Nerozumiem. Prepáčte, otázka. Ja k tomu. Môžem sa opýtať, že ako metodicky? Na Mestskom úrade máme kvalifikovaných pracovníkov, ktorí by jednoducho mohli v rámci toho, že poriadať rôzne semináre, rôzne školenia, kurzy, ktoré by jednoducho mohli poskytnúť tým mamičkám, ktoré sú... To robíme my. Robíte, ale ja si myslím v podstate, keď sa táto pomoc poskytne, tak či to odmietnete, neviem. Neviem, či budete zorientovaní s tými svojimi pracovníkmi v našej otázke. Ja si myslím, že hej. To sa dá sklbiť. Jedna vec je myslím a jedna vec je realita. Ja len takú... Tak dovolím sa tú otázku vašu.